Takže už keď som začal študovať vo Viedni v 80. rokoch, mali sme tam predmet psychológia. To znamená, že sa jednalo o konzultácie s psychológom, o tematike umelca, o videní a zobrazovaní a tak ďalej. My sme sa tak trochu dostali do rozporu už vtedy s tým, že môjim najväčším záujmom bolo zobrazovať niečo, čo je vlastne neviditeľné. Že to malo pre mňa zmysel, ako zviditeľný čosi, čo vlastne nevidíme. Takže to už od tých 80 rokov sa vlastne nesie vo mne táto téma, či už človeka. Človek bol zobrazený taktiež nie vonkajškom, ale tým vnútorným svetom. To znamená, že bol niekedy až k nerozpoznaniu. Takto nakoniec vyvrcholilo to abstraktné umenie, ktoré v podstate zbavilo tej videnej figuratívnosti a obhospodarovalo tie abstraktné pojmy, ako je pohyb, rýchlosť, čas, priestor, že v týchto dimenziách sa vlastne to abstraktné umenie moje v tých celých 80 rokoch pohybovalo. Vytvoril som spústu diel, čo sa týka abstrakcie, organickej abstrakcie, až som dospel po jeden bod, kedy som sa začal zamýšľať nad nejakou metafórou, že urobiť čosi abstraktné, ale v zmysle metafóry. Tak sme dospeli k tým planétam, k neviditeľným planétam, jednoducho z toho pocitu zobraziť čosi, čo sa nedá vidieť. A z toho druhého proste nájsť pre tú abstrakciu určitú metafóru, ako je tá planéta neviditeľná, či jedna diera. Tak základným princípom tohto výtvarného diela, ktoré tu vidíme, týchto obrazov, je, že vlastne oni nie sú obrazy. Vidíme to na tom, že je tam veľká bielá plocha okolo tej planéty, ktorá je vlastne stenou. Takže to plátno je určitou náhražkou tej steny. Možno by som to mohol priamo na stenu samozrejme namalovať. Asi tak. Tak to je ten prvý bod formálny. Ten druhý formálny bod je samozrejme vymyslieť si určitú planétu, ktorá by emotívne, s ktorou by sa emotívne vedel ten recipient, divák, ako stotožniť. Preto sú to rôzne farby, treba z rôzne tvary a tak ďalej, ktoré majú osloviť to citové toho diváka. Takže na otázku, čo je môj vnútorný kozmos, čo je moje planetárium, je dosť ťažko odpovedať samozrejme, pretože sa jedná o určité citové pochody, ale v podstate sú to sny, ktoré mám. Čo by som chcel zdeliť človeku svojou tvorbou, ako by som chcel potešiť. Skúmam rôzne metódy tých výrazových prostriedkov, ktoré ako oslovujú samozrejme. Po tej psychologickej stránke už som spomínal, že tú psychológiu sme mali. Tak umenie je z väčšej časti tá psychológia. Určitý výskum tej interakcie, že čo ten divák, ako môže reagovať na to, čo som mu predstavil. Tak aj v týchto planetách, čo tu mám, aj v mojom tom svete vlastne je vlastne to samé. Myslím si, že ako nie som iný ako ten divák, ktorý pozoruje moje veci. Práve naopak, chcel by som byť presne taký istý. A to, čo sa mne páči, to, čo mne robí dobre, verím, že robí aj tomu divákovi.